Na salaši pred kolibou sedí pri poháriku bača. Ide okolo turistka a hovorí: Jej, vy ste naozajstný bača? A to máte ovce? A čo to pijete? Slivovicu? Jo, aj valašku máte? Tak vy ste fakt naozajstný bača? No, tak som, hej. No, som bača. No, a ty si kto, dievka moja? Ja som lesba. Lesba? A to ti je čo? Lesba. No tak to je, že ja stále myslím na ženy. Mňa keď sa sprchujem, tak myslím na ženy. Keď šoferujem, myslím na ženy. Pri práci myslím na ženy. Ja jednoducho stále myslím na ženy. No, takže tak. Tak fajn. Tak ja už idem. Majte sa, pán bača. O chvíľu ide okolo ďalšia turistka a pýta sa: Jej, dobrý deň. Vy ste bača? No, čo ja viem? Podľa toho, čo som počul pred chvíľou, tak budem asi lesba. Yeah. Dežova matka píše učiteľovi: Vážený pán učiteľ, prosím vás, nebyte našeho Dežka, bo on je strašne citlivý. My ho doma tiež nebijeme. A keď plem v sebe obrane. Yeah. Chlapík sa hlási za policajta. Na prijímacích skúškach sa ho pýtajú: Poznáte Ľudovíta Štúra? Nie. No tak choďte domov a zistite o ňom niečo. Áno. Chlapík odchádza a vonku ho čaká kamarát s otázkou: No táto, prijalice? No to nie, už som dostali perší prípad. Turista stojí pred barokovým kostolom a pýta sa domáceho obyvateľa: Dobrý deň, prosím vás, aké sú to postavy vo výklenku steny tam hore? Moment, nie som sa celkom istý, ale počkajte, o chvíľku odbije 10 hodín, keďže pohnutá sú to muráre. Počas vášnivej noci hovorí Radovanovi mladá slečna: Radovan, ohol sa. Ale veď ja som sa oholil. Nie ty, on sa ohol. Manžel príde nečakane domov a ženu prichytí v posteli s rodinným lekárom. Chytí revolver, namierí ho na doktora a povie: Hej, môžete mi vysvetliť, že čo robíte mojej žene? Neplašte sa, ja jej iba meriam teplotu. Nie, v pohode, výborne, ja si neplačím. Len vám chcem oznámiť, že keď vycahnete teplomer a nebude na ním stupnica, tá ste v rici. Chlapík stojí na ulici a vykrikuje: Taxi! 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 Okolo prešli 3 taxíky, no ani jeden nezastavil. Chlapík zohne hlavu a mrmle si ďalej po podnos: Taxi! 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 Raz sa vypijem. Dievčatko je s rodičmi v zoologickej záhrade. Pred výbehom slonov vidia čosi neobvyklé. Sloní samec sa vzrušil. Dievčatko sa pýta mami: Mama, a to je čo? Toto? To je nič. Nič? No ja sa opýtam ocka. A co? A čo je to? No, čo ti povedala mama? No, mama povedala, že to nič nie je. Hej, toto nič nie je. Tvoja matka bola furt rozmaznaná. Skinhead príde do pekárne a hovorí: Jeden chleb. A čierny alebo biely? Provokuješ! Yeah.
Radovan so slečnou v posteli komentuje. Ani neviem, prečo s tebou vlastne spím, keď si taká strašne škaredá. Radovan, asi je vo mne niečo pekné. No hej, ale za chvíľku to bude s teba vonku. Do väzenia príde nový väzeň. Jeden zo spoluväzňov ho chytí pod krk a povie. Pozrieme sa. Čerstvé mesko. No tak čo? Chceš to s krémom alebo bez? Tak radšej s krémom. Dobre. Krémo, poď tu! Východniar vojde do kupé druhej triedy a posadí sa oproti jedinému cestujúcemu, ktorý spal s hlavou na prsiach. Východniar zle znáša jazdu a navyše skonzumoval viac destilátov, ako bolo potrebné, a tak mu vybehne zrazu celý obsah žalúdka spiacemu pánovi do lona. Keď sa po chvíli zobudí a vidí celú pohromu, pýta sa ho východniar súcitne. To bolo strašné, si pána dob, už je vám lepší. Syn sa pýta svojej matky. Mama, a to, kto je prostitútka? No to je taká teta, ktorá sebe zarabia svojim telom. Aha, tak dačo jak tanečnica alebo baletka? Hej, také, také. Lenže oveľa častejšie mení choreografa. Záujemca o podnájom sa pýta domáceho. Ja, prosím vás, a ten fľak na strope, to je čo? No to znáce. Pred vami tu býval jeden profesor chemie, no a dosť často experimentoval. Aha, jasné, rozumiem, tak to je určite dáka chemikália. Nie, to je pán profesor. Manželka sa pýta manžela. Miláčku, zajtra máme výročie svadby. Mám zabiť z kohúta? Nie, pre Boha, čomu? Však on za to nemôže. Radovan osloví na ulici mladú, peknú slečnu. Baby, počúvaj, nešla by si ku mne? Ponúkol by som ti moju špecialitu. Áno. A to je aká? Whisky s gaučom. Chlapíkovi zomrela svokra. Manželka ho požiadala, aby dal do novín smútočné oznámenie, ale krátke, aby to zas nestálo veľa. Chlapík príde do inzertnej kancelárie a hovorí slečne. Prosím vás, napíšte tam umrela švekra. Pane, do 5 slov je to za rovnakú cenu. Aha. Takže toto platí, hej, umrela švekra, no a ešte tam dopíšte. Predám staršiu škodovku. Sedí vrana na konári, v zobáku drží kus syra. Ide okolo líška, tresne vranu bejzbolovou palicou po hlave, vrana spadne z konára, syr jej vypadne zo zobáka, líška ho schmatne a ufu jazdí. Vrana sa po chvíli preberie, pokrúti hlavou a povie. Do pana, ty pana, asi skraceli bajku. Pred jaskyňou pravdy stoja Trpaslík, Snehulienka a Quasimodo. Táto jaskyňa každému odpovie, v čom je výnimočný. Prvý vojde Trpaslík, po hodine vyjde von a hovorí. Som najmenší na svete. Ako druhá vojde Snehulienka a po 2 hodinách vyjde celá šťastná so slovami. Som najkrajšia na svete. Posledný vchádza Quasimodo a Hundre. No však i tak som najškarečší na švece, no táto nič nové nebude. Po 3 hodinách vyjde von a pýta sa. Do pana, si pana, neznáte náhodou, kto je Mišoudak?
Policajt prísne osloví párik v odparkovanom aute. Haló, čo vy tu robíte? My sa tu boskávame. Hej, no tá sebe štúrce ústa do gačovka, vypadnice. Yeah. Radovan si v drogérii hlasno pýta 12 prezervatívov. Predavačka ho upozorňuje. Mladý pán, za vami sú ženy. Hej, vážne, moment. Je, nazar, baby. Viete čo? 13. Je. On a ona po vášnivej noci. Ona sa ozve. Miluješ ma? Šialene. A môžeš pre mňa dačo urobiť? No ak to bude v mojich silách, tak ti splním každé želanie. Nevyvolaj ma zajtra z matematiky. Je! Starší manželský párik ide autom po ceste E55 a zrazí polonahú dievčinu. Manžel vybehne z auta, skloní sa nad ňou a začne plakať. Manželka mu vraví. Nie, prestaň. Však to bola len prostitútka. No však je, ale jedna z najlepších. Je. Angličan ubytovaný v slovenskom hoteli na izbe číslo 222 v noci objednáva cez telefón na recepcii dva rumy. Two rum. Recepčná odpovie. Tam trororom, tuto. Je. Opitý manžel príde domov nad ránom s kyticou kvetov. Manželka stojí vo dverách a kričí. No, to sa myslíš, že teraz, keď máš toto kvitky, a co, ja takhle rozkračím nohy? A co, ako nemáme vazu? Je. Radovan si dal na jednu ruku vytetovať Katku a na druhú Janku. Večer, keď už leží v posteli sám doma, otočí k sebe ruky a opýta sa. No tak čo, babi? Ktorá je dnes na rade? Je. Budík príde nečakane domov a v spálni vymákne pani Budíkovú s iným budíkom. Budík na zlostený zreve. Tak, ty, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Je. Slovenský podnikateľ prišiel k lekárovi. Lekár mu hovorí. Poprosím vás, vyzlečte sa. To akože celkom? No, samozrejme, áno, celkom. No, to akože aj mobil? Je. Na záchode po skúškach. Z prvej kabinky sa ozve. No to co? Dostal si za počet. Druhá kabinka. Nie, ten debil mi ho nedal. Tretia kabinka. Ani na budúce vám ho nedám. Je. Dcéra sa vráti domov zo školy a otec sa jej pýta. Popoluška, čo ste dnes preberali v škole? Tá šošovicu, fazuľu a hrách. Je. V autobuse si unavený Radovan zdriemne a oprie si hlavu o slečnu, čo sedí vedľa neho. Slečna na neho skríkne. Hej, mladý muž, a nechcete si na mne ľahnúť? Čo? No, kúkaj tu, jaká rostu žena! Je! Na salaši pred kolibou sedí pri poháriku Bača. Ide okolo turistka a hovorí. Jej, vy ste naozaj sný Bača? A to máte ovce? A čo to pijete? Slivovicu? Jo, aj Valašku máte? Tak vy ste fakt naozaj sný Bača? No, tak som, hej. No, som Bača. No, a ty si kto? Dievka moja? Ja som lesba. Lesba? A to tie čo? Lesba. No tak to je, že
Ja stále myslím na ženy. Ja keď sa sprchujem, tak myslím na ženy. Keď šoferujem, myslím na ženy. Pri práci myslím na ženy. Ja jednoducho stále myslím na ženy. No, takže tak. Tak fajn. Tak ja už idem. Majte sa, pán Bača. O chvíľu ide okolo ďalšia turistka a pýta sa. Jej, dobrý deň. Vy ste Bača? No,